Americké bombardéry B-2 Spirit môžu byť sledovateľnejšie, než si myslíme. Čínska spoločnosť tvrdí, že sa jej podarilo spätne zrekonštruovať trasu týchto lietadiel pomocou umelej inteligencie a verejne dostupných informácií online. Poďme pekne po poriadku. Tieto lietadlá sú skonštruované tak, aby boli stealth, teda ťažko sledovateľné radarom a protivzdušnou obranou. Ich úlohou je bombardovať ciele hlboko na území nepriateľa. V konflikte medzi Spojenými štátmi a Iránom boli B-2 nasadené na bombardovaciu misiu a čínska spoločnosť Jinghan Technology tvrdí, že spätne zrekonštruovala ich trasu zhromažďovaním informácií z rôznych zdrojov. Pomocou systému umelej inteligencie boli údaje zozbierané zo sociálnych médií, stránok na sledovanie letov, satelitných snímok, zvukových záznamov a správ použité na sledovanie vojenského lietadla. Umelá inteligencia umožňuje znížiť počet analytikov a čas potrebný na prácu, pričom poskytuje dôveryhodnú analýzu scenára. Množstvo informácií dostupných online je obrovské. Automatizované systémy na zber a spracovanie môžu poskytovať užitočné údaje, čím je ťažšie udržať informácie v tajnosti. Nemáme síce istotu, ale je realistické predpokladať, že tejto čínskej spoločnosti sa skutočne podarilo zrekonštruovať trasu amerických B-2, najmä preto, že spoločnosť má silné väzby na čínsku armádu. To, nad čím sa oplatí zamyslieť, nie je ani tak samotná udalosť, ale postupný vývoj čoraz presnejších a nebezpečnejších systémov umelej inteligencie. Ďalšie technologické preteky sa uberajú týmto smerom a nasadenie systémov umelej inteligencie v oblasti vojenských konfliktov sa čoskoro stane realitou. Mnohí dúfajú alebo sa obávajú, že tieto technologické pokroky môžu zachrániť životy. S veľkou pravdepodobnosťou však vojna zostane závislá od ľudí. V každom konflikte sa napokon rozhoduje o životoch tých, ktorí v ňom bojujú. A čo si o tom myslíte vy? Ako vždy, viac informácií nájdete v popise alebo v komentári.